Pred 6 rokmi som si povedal, že musí existovať spôsob, ako zarábať hlavne z internetu, čiže spôsob, ktorý mi pomôže generovať vedľajší príjem. Efektívnejšie a ľahšie. A hlavne pomocou rôznych automatizovaných nástrojov. Čo bolo ale prekvapujúce? To množstvo informácií, ktoré sa ku mne začalo hrnúť, keď som začal pátrať, ako s tým začať. Cez všetky rôzne technické pojmy a kopu skratiek, ktorým som vtedy ešte nerozumel, až po celkom jednoduché a jasné spôsoby, ako zarobiť online, sa mi zapáčil hlavne tzv. Affiliate marketing a internetový marketing. Pýtate sa, čo to je? Tiež som to vtedy nevedel a tak som začal hľadať viac informácií o tomto zaujímavom segmente. Samozrejme v zahraničí, čiže v USA. V podstate bolo úplne jedno, v akom biznise alebo kategórii som hľadal, vždy som našiel ponuky web stránok do tzv. Partnerského programu. To znamená, že môžete propagovať produkty niekoho druhého a on vám za každý predaný kus platí percentuálne provízie. A tieto provízie bývajú niekedy veľmi motivujúce. Je jasné, že nie všetko je až tak jednoduché, ako to na prvý pohľad vyzerá, tak som začal študovať množstvo materiálov, prevažne zahraničných, cez rôzne e-booky, audiokurzy, videokurzy, videosemináre, PowerPoint prezentácie, PDF-ka. Jednoducho, naozaj toho bola celá kopa. Počas tohto študovania som sa začal učiť aj rôzne programy na internete, ktoré by ma rýchlejšie posunuli za môjim cieľom, ktorým bolo vybudovanie niekoľkých vedľajších príjmov z webu. Takto som potom vytvoril blog v segmente interiérového dizajnu, kde som otestoval rôzne spôsoby marketingu a produktov. Metodou pokus-omyl som sa pomaličky posúval ďalej. Čo je ale skutočne dôležité, ak chcete vôbec s niečím na internete začať, je treba mať jasný cieľ, ktorý si však rozdelíte na viacero častí. Ďalej musíte mať trpezlivosť robiť konkrétne kroky, ktoré k týmto čiastkovým cieľom smerujú. Je potrebné vyčistiť si tiež hlavu od všetkého nepotrebného a od zbytočných nevhodných myšlienok, ktoré vás len brzdia na vašej ceste. Samozrejme, že toto sa vám nepodarí za pár dní a preto treba na sebe makať každý deň. V čom je však ten výrazný pokrok po niekoľkých rokoch? Dnes existujú spôsoby a nástroje na internete, ktoré pred pár rokmi neboli k dispozícii. Napríklad YouTube alebo Facebook jednoducho neboli. A kde sú dnes? Na vrchole. Robte chyby. Možno sa pýtate, prečo vám o tomto mojom príbehu hovorím? Je to hlavne preto, že každý človek má svoju krivku vzdelávania a poznávania vecí a hlavne robenia chýb. Áno, priatelia, robenie chýb je správne a dokonca ho aj odporúčam, pretože pomocou neho sa posúvate ďalej. To len školy nás naučili nikdy nechybovať a keď náhodou bola jedna chyba, tak nás hneď potrestali zlou známkou. Vo svete internetového marketingu sú však chyby skvelá vec. Čím viac ich totižto urobíte na začiatku vášho budovania príjmu z internetu, tým skôr sa dostanete na cestu úspechu a rozširovania vašich nápadov. A druhou dôležitou vecou je, že vaše sebavedomie porastie s pribúdajúcimi úspechmi, ktoré budete mať, keďže budete robiť hlavne praktické kroky, ktoré prinášajú zisk. Prečo práve zisk je ten dôležitý? Pretože obrat ešte nie je to, čo skutočne budete mať vo vašich rukách. Podstatný je práve zisk. Povedzme si teraz niečo o tom, prečo je dobré budovať biznis práve pomocou internetu, a to aj v dnešných časoch tzv. Krízy. Internet ako trh je miesto s nekonečnými možnosťami, ako vytvoriť a neskôr predať nápad, službu alebo aj fyzický produkt. Veľkou výhodou je to, že funguje tzv. Informačný marketing. To znamená, že ľudia ponúkajú informáciu, ktorú však predávajú vo forme videa, audia alebo PDF knižky. Prečo je to výhodné? Pretože môžete mať ihneď hociaký produkt na internete. Čiže nemusíte ho baliť ani skladovať. Jednoducho máte skúsenosti a informácie, o ktorých viete, že niekomu pomôžu vyriešiť jeho problém. A tak sa dostávame asi k najdôležitejšej veci na celom internete, teda potrebe ľudí riešiť svoje pohnutky. Prvá vec, ktorú väčšina ľudí na internete robí, je, že hľadajú informácie. Tie môžu byť dostupné samozrejme v rôznej forme. Niekto hľada na Google, niekto na YouTube alebo iných videostránkach, alebo môžete hľadať aj rôzne e-booky, e-knižky, poprípade audiokurzy vo formáte MP3. Podstatou vytvorenia stabilného biznisu na internete je ponúknuť riešenie problému alebo odpovede na otázky ľudí. To znamená, že najprv sa treba obuť do topánok danej osoby a zistiť, aké potreby a pohnutky má, prečo by ju mal zaujímať práve môj produkt. Finta je ale v tom, že v konečnom dôsledku vôbec nejde o vás alebo o váš produkt. Ide hlavne o spôsob marketingu, respektíve predaja, alebo poviem to
Jasnejšie, ide o to, akým spôsobom návštevníka vašich stránok vediete cez rôzne materiály až ku konečnému cieľu kúpiť váš produkt. Dokonca niekedy nemusíte mať ani web stránku. Stačí vám aj bezplatné konto na videostránkach alebo na Facebooku, kde zverejníte rôzne kvalitné a hlavne praxou overené rady a tipy, o ktorých ste presvedčení, že fungujú. Ak budete trpezliví a budete tieto rady pravidelne rozširovať, časom si vás začnú ľudia všímať a dosiahnete efekt toho, že si začnú navzájom zdieľať informácie, ktoré uvideli u vás na Facebooku alebo na YouTube. Možno si hovoríte, ale ja neviem používať ani Facebook, ani YouTube. Nuž, na to vám poviem, že ani ja som to nevedel. Nikto z neba múdry nespadol, čiže ak skutočne chcete niečo na internete dosiahnuť, je potrebné tomu najprv venovať určitý čas, vďaka ktorému zažijete aj niekoľko tzv. Aha momentov, ktoré vás ešte rýchlejšie posunú vpred. A teraz si povedzme niečo o zarábaní na internete. Zarábať na internete sa dá. Je to celkom reálne a spôsobov je naozaj obrovské množstvo. Nebudem sa tu však zaoberať takými, ktoré vám zaberú zbytočne veľa času a z dlhodobého hľadiska neprinášajú príliš veľký efekt ani peniaze. Pozrime sa priamo na to, čo skutočne predáva. Poviem jednu veľkú pravdu. Ľudia veľmi radi nakupujú rôzne veci, ale nemajú radi, keď sa im predáva. Čo to znamená? Poznáte starých podomových obchodníkov, ktorí mali naučené presné frázy a vytrenované postupy, ako niečo predať. Ale len niekoľko z nich bolo skutočne úspešných, po ostatných nedostal ani prach. Tí skutočne úspešní totiž ovládali aj psychológiu predaja, a teda to, že sa veľmi rýchlo snažili zistiť, čo je skutočná potreba človeka, ktorý by mohol potrebovať ich produkt. Správny predaj produktu je totižto vždy o emócii. Emócie sú tou vecou, ktorá skutočne predáva. A práve emócia musí byť prítomná v celom procese marketingu na internete. A určite mi dáte za pravdu, že emócia môže byť či už v texte, vo videu, ako aj v audio nahrávke. Teraz si povedzme, čo musíme urobiť, aby sme sa naštartovali, aby sme s niečím konkrétnym začali. Začneme sa teda pohybovať na správnych miestach, pozrieme sa, čo ľudia robia, kde to robia, čo hľadajú, ako to hľadajú. Budeme sa pýtať rôzne otázky na fórach, blogoch, na Facebooku a budeme sledovať, kto má napríklad najviac komentárov a na akú tému. Zistím si, ak som napríklad v segmente chudnutie, aké sú najväčšie pohnutky človeka chudnúť alebo naopak pribrať. Pretože pre človeka, o ktorom si myslíte, že chce schudnúť, to nemusí byť jeho skutočná priorita. To môže byť to, že sa chce cítiť zdravo, byť s rodinou, dokázať športovať, robiť jednoducho veci, ktoré ho bavia. Takže, ak upravím texty na web stránke takouto formou, je veľmi pravdepodobné, že sa ľahšie prihováram skutočným problémom a pohnutkám daného človeka. Prečo spomínam oblasť chudnutia? Pretože patrí k tým, v ktorých sa na internete zarábajú peniaze. Ďalšími silnými oblastiami sú napríklad sebarozvoj, coaching a mnoho ďalších. Ako náhle zistíte, kde sú peniaze a kde sa ľudia pohybujú a aké sú ich skutočné potreby, problémy a pohnutky, môžete začať s vytváraním či už vášho produktu alebo s marketingom produktu niekoho druhého. Jednoduchší variant na štart je práve ten druhý. Čiže nájsť presne vhodný produkt, ktorý vyrieši potreby a pohnutky a problémy, ktoré ste práve zistili. Obrovskú chybu, ktorú som spravil kedysi na začiatku, bolo to, že som ako si zabudol budovať zoznam ľudí, ktorým by som posielal zdarma hodnotné informácie a následne ich stále informoval a dával im rôzne tipy, rady v danej oblasti. To znamená, aby som im pomáhal riešiť ich konkrétne pohnutky. Jedna z najdôležitejších vecí, ktorú vôbec kedy budete robiť pri predaji produktu na internete, je budovanie databázy ľudí. Ale nie hociakej databázy, alebo nejakej trápnej kúpenej databázy, ktorá je tak úplne mŕtva, ale databázy, ku ktorej máte svoj vzťah, pretože takýto zoznam ľudí je vašou potenciálnou klientelou. Takže ďalším krokom, hneď potom, ako zistíte, ktorý segment je zárobkový a následne, aké sú problémy a pohnutky ľudí v ňom, je naučiť sa, ako budovať zoznam verných následovateľov vášho newslettera, respektíve vašich zdarma tipov, zdarma knižky, čo sú vlastne zdarma tipy alebo rady, poprípade videá alebo audionahrávky. Všimli ste si, kam to smeruje? Keď vytvoríte takýto zoznam ľudí, ktorí vám budú dôverovať, máte veľmi vysoké šance zarábať z internetu skutočne dlhodobo a hlavne robiť to, čo vás baví, pretože vďaka automatizácii a tomu, čo dnes môžete využiť na internete, sa krivka vášho rozvoja rapidne urýchli. Tomuto zoznamu ľudí následne môžete ponúkať také produkty, ktoré im pomôžu riešiť ich pohnutky a problémy. V tomto konkrétnom videokurze, ako rozbehnúť biznis na internete za 30 dní, sa dozviete,
jednoduchý a funkčný model marketingu na internete, ako hľadať profitujúcu oblasť, ako vytvoriť jednoduchý jednostránkový web, ako budovať zoznam ľudí, ako eticky posielať tomuto zoznamu ľudí produkty. Ďalej sa dozviete, ako vlastne začať budovať biznis na internete, aké nástroje k tomu budete potrebovať, čo to je e-mail marketing a ako ho použiť, ako vytvoriť tzv. Automat na posielanie e-mailov, čo je to squeeze page alebo odšťahovacia web stránka, čo je to tzv. Ďakovná web stránka, ako použiť lákadlo na pritiahnutie pozornosti ľudí, ako sa stať affiliate alebo affiliateom, respektíve partnerom, partnerským marketérom, ako priťahovať návštevníkov na stránku a k tomuto všetkému ešte dostanete odo mňa 2 zdarma bonusy, sú to 2 e-booky, 7 praktických typov marketingu na internete alebo ako byť lepší a efektívnejší na webe a druhý 27 typov ako získavať návštevnosť pomocou internetu.